No deti, teraz som v lese, ale som sa stratila. A nevidím tu slniečko, ani nie je 12 hodín. Ako to zistím, kde som? Musím vedieť, kde je sever. Tak použijem toto, kto vie, čo to je? No, niektorí hovoria, že kompas, niektorí buzola. Skôr je to buzola. Teraz si nasmerujem. Tu mám vlastne červenú šípku. Červenú šípku si nasmerujem na N ako nord, sever. Tam sa otočím. Tam je sever, dole je juh, východ, západ. Nestratíte sa? Tak, a teraz si to skúsite vy. Schováme a hľadám, musí byť červený cuplíček s tou bodečkou na tieto dve čiarky. Ale malo by to byť na rovine, nemôžeme s tým hýbať. Tak sa otočím, tam je sever, za mnou je juh, tam je východ a tam západ.